Ak máte problém zaspať alebo máte zlý spánok, tak môže za tým málo pohybu. A naopak, ak vás bolí chrbát, môže za tým byť aj nedostatok spánku alebo jeho nízka kvalita. O tom, že tieto dve veci naozaj súvisia, vás presvedčia naši dnešní hostia. Tomáš Eichler, neurogenetik, odborník na spánok. Dobré ráno. Dobré ráno. A Čaba Čolty, fyzioterapeut a osobný tréner. Dobré ránko. Dobré ráno. Sú to odborníci, ktorí navzájom úzko spolupracujú. No, najprv mi ale povedzte, aký ste mali spánok a ako ste vstávali? Nech sa páči. Som zaspával nadšený, vstával som nedočkavý. Dneska som mal taký krátky a intenzívny spánok. A čo znamená teda, to krátky som pochopil a to druhé intenzívny? Intenzívny. Alebo intenzívny, tak to už viem tiež, čo je. Výborne. A vstávanie vyzeralo ako? Že som na hoteli vyskočil nadšený z postele a... Čiže žiadne oddeľovanie budíka hneď po prvom zazvonení. Som bol taký nadšený zo včerajška, tak som sa tešil na dnešok. To znie výborne. Čaba, ako ty? Ja tým, že som zvyknutý, že okolo tej 5. stávam štandardne, takže tiež nebol ako problém stať o trošku skôršie. A dnes ráno žiadna bolesť chrbta alebo niečo také? Zatiaľ našťastie nie. No, tak vy ste možno, že unikátni v porovnaní s niektorými našimi divákmi, pretože tých sprevádza napríklad ráno bolesť chrbta. A tým by sme teraz mali v tejto chvíli pomôcť. Čiže ako to môže súvisieť, Čaba? Tak veľakrát v dnešnej dobe je problém nesprávne držanie tela, takisto svalové disbalancie, ktoré vznikajú pri pracovných polohách, či už je to pri počítači, či už je to pri tom, jak študujú študenti, či už je to pri takej tej linke. Tie svaly sú preťažované a kvôli tomu potom ovplyvnený aj ten spánok. Áno, to hovoríme teraz, ako to ovplyvňuje spánok a ako spánok ovplyvňuje vlastne naše telo. Dajme tomu, že keď veľmi spíme, je tam možno viacero dôvodov, čo môže byť ruch, alebo máme svetlo, alebo možno zdravotné problémy. Presne, že okrem týchto vecí, ktoré už boli spomenuté, veľakrát je aj problém ako samotný madrac, samotná poloha a ako respektíve také aktivity nevhodné ako pred spaním. No, budeme hovoriť aj o tom, že mali by sme sa hýbať a lepšie budeme spať. Najprv teda povedzme, čo sa deje s mozgom, prečo nám to pomáha potom ku kvalitnejšiemu spánku. Počas spánku prúdenie tekutín sa zlepšuje 20-násobne, takže sa veľmi efektívne vyplavuje odpad. Je to veľmi dobrý detox pre hlavu, ale aj pre celé telo. Tiež sa regenerujú svaly, doplňajú sa minuté neurotransmitery, formujú sa spomienky, uvoľňujú sa rôzne synaptické spojenia, aby sme sa mohli lepšie učiť. A takéto striedanie spánku a bdenia vlastne využíva obidva procesy na tie najefektívnejšie činnosti, ktoré som práve vymenoval. No a naozaj nám k tomuto môže pomôcť pohyb? Na lepšenie spánku jednoznačne pomôže pohyb. Ideálne je počas celého dňa mať pravidelne také tieto pohybové aktivity a samozrejme ako ľahkého formátu aj pred spaním. Hovoríme o akom pohybe? Môže to byť prechádzka alebo musí to byť beh? Nie, skôr by som odporúčal ako práve, že vynechať beh alebo sílové tréningy, ktoré podaktori ako zvyknú ešte aj vo večerných hodinách, lebo oddialuje to potom ten práve, čo aj Tomáš spomínal, ako ten efektívny spánok. A prechádzku akú dlhú? Koľko asi? Dajme to na čas alebo na kilometre, čo je lepšie? Nie, prechádzka je ako, by som povedal, ľahšie je na čas, i keď dneska už sú moderné technológie, ktoré nám vedia zmerať aj tú vzdialenosť, ale skôr, že prejdeme 10-15 minút a keď je zlé počasie, mnohých nás neťahá von, tak ako vtedy len otvoriť okno a urobiť pár hlbokých nádychov, výdychov alebo cvikov. Tak ale niekedy sa človek v obchode zdrží aj 25 minút, čiže vlastne športuje ani o tom nevieme. Áno, že mnohí sa pozerajú na to takto, ale z praktického hlediska takto by som to nenazval. Skôr taká intenzívnejšia chôdza. Tam by som len dodal, že jedna vec je cvičenie a druhá vec je pohyb. A cvičenie, ktoré je namáhavé, to by sme mali dokončiť najneskôr tie 3 hodiny pred spánkom, ale pohyb ako varenie, yoga, prechádzka, toho môžeme robiť neobmedzené. A to by som nenazval ešte ako cvičenie, ale čo veľmi namáha srdce a podobne, to už cvičenie je. A to už, pardon, adresujeme tým, ktorí, dajme tomu, zvyknú pred spaním ísť si zabehnúť a, dajme tomu, odbehnú hodinku, prídu domov a o pol hodinu chcú ísť spať.
Vy teda sa na to pozeráte ako? S tým cvičením. Koľko cvičiť? Tak ako hovorí Tomáš? Presne tak, jak Tomáš hovorí, že pred spaním, ako tie 3 hodiny, lebo to telo potrebuje sa ukludniť. Jednakže aj z toho pohybu a jednak celodenného tempa stresu, ktoré dneska by som povedal, že väčšina z nás ako máme štandardne. Čiže treba tam ten časový, s tým časovým faktorom rátať, lebo keď my pred spaním rýchlo ako dojdeme a rýchlo chceme zaspať, ako od únavy môžeme síce padnúť, ale ten spánok nebude ani kvalitný, ani ako dostatočne dobrý. Áno. My už teraz podľa toho, čo ste povedali, vieme, čo máme robiť cez deň, alebo čo nemáme, kedy potom pred spaním cvičiť a ako, teda, že to nemá byť veľmi náročné, ale potom prichádza presne tá fáza, že chceme zaspať, alebo teda ideme spať a chceme zaspať čo najskôr a chceme mať kvalitný spánok. A k tomuto vraj pomáha aj jeden špeciálny cvik, ktorý si dnes ráno ešte ukážeme. Stačí s nami zostať a budete mať kvalitnejší spánok. Stojí to za to. Zatiaľ ďakujem pekne. Keď spíme málo, vraj starneme rýchlejšie a náš mozog sa môže scvrkávať. To samozrejme nechce nikto z nás. Preto si teraz dobre vypočujte rady, ako spať kvalitnejšie a lepšie. Takže budeme pokračovať v rozhovore s Tomášom Eichlerom, neurogenetikom, odborníkom na spánok a v štúdiu aj Čaba Čolty, fyzioterapeut a osobný tréner. Ešte raz dobré ráno. Dobré ráno. Kým budeme hovoriť o tom, ako zaspávať, tak naši diváci si už hore sledujú nás, ale nie všetci sa dobre prebudili a možno ráno robia niečo, čo by nemali robiť a potom nemajú veľmi príjemný deň. Takže povedzme si najprv to, ako vstávať. Niektorí napríklad majú špeciálne svetelné budíky, dá sa to tak pomenovať, že jednoducho ich budí svetlo a nie zvuk. Niektorí zasa oddialujú budík, ako sa len dá. Tak ako by sme sa mali prebudzať, aby sme mali príjemné ráno? A naše okolie samozrejme tiež. Ideálne je, keď vstávame každý jeden deň v rovnakom čase, pretože aj telo meria čas a Pred prirodzeným zobudením nám stúpne hladina kortizolu, hlavného stresového hormónu, takže preto vieme vstať aj bez budíka samozrejme. A ten budík vie byť ako taký dodatočný signál, ktorý keď si prepojíme s tým, že zvoní budík, vyskočím z postele, urobím tú svoju rannú rutinu, tak je to ideálne. A nech už stávate kedykoľvek, tak je vždy dobré vystaviť sa silnému svetlu. To je napríklad aj terapia pre nočné sovy, pre tie neskoré typy, že vystavme sa silnému svetlu, keď staneme, či už máme svetelný budík alebo nie. Taký celkový pravidelný režim pomáha aj čo sa týka načasovania toho, kedy jeme, kedy cvičíme. Takže to nám tiež pomáha si zosilniť ten rytmus, ktorý máme. Uh-huh. A to znie veľmi dobre, ale tu budem o chvíľu oponovať, lebo nevždy sa to dá. No. Keď sa toto dá, je to samozrejme ideálne. Čo sa týka pohybu, čo by sme ráno mali robiť po prebudení? Čo sa týka pravou alebo ľavou nohou? Podľa toho, z ktorej strany schádzame z postele, samozrejme, ale aby ten výskok nebol zase ako športový výkon, to je jedna z vecí. A druhé, čo by som povedal, tak, jak keď pred spaním sme spomínali, že dobre je sa nadýchať, tak takisto, keď staneme, dobre je ako v prvom rade urobiť tie dýchové cvičenia. Aby sme okysličili lepší mozog, potom príde, čo Tomáš hovoril, ako aj to svetlo, tým pádom tej symbióze, naozaj ten synergický efekt tam nastane a človek správnym krokom vykročí do dňa. Ako vyzerá také dýchové cvičenie? Také dýchové základné, čo poznáme, by som povedal, od základných škôl alebo väčšina z nás, tak stojíme rovno, urobím ruky, ramena, v podstate dáme čo najviac od seba, čiže lopatky k sebe a urobíme hlboký nádych a výdych. Primárne, ako je to ideálne cez nos a robiť tieto nádychovo-výdychové cvičenia, není problém predtým si trošku aj vysmrkať nos možno. Áno. A teraz poďme vlastne k tomu pravidelnému vstávaniu. Veľa ľudí pracuje na zmeny, pracuje v zdravotníctve, skoro ráno vstávajú. My napríklad tiež to máme rozhodené, niekedy vstávame pred 4. ráno, potom zasa máme zo pár dní voľno, alebo vstávame neskôr. Čo pri takýchto ľuďoch? Čo by bolo najideálnejšie robiť, aby sme to zvládali čo najlepšie? Ideálne je presne mať ten pravidelný režim a presne tie faktory, ktoré som spomenul. Ja nemám. Že načasovanie toho svetla, potravy, cvičenia, že keď máš aj rozhádzaný režim, ale snažíš sa v tých rovnakých časoch vystaviť sa svetlu, jedlu, pohybu. No dobré, ale znamená to, že keď niekto vstáva pred 4. ráno, tak teraz dennodenne by mal vstávať pred 4. ráno? Lebo keď má potom, ja neviem, 12-ku, 24-ku, to by nezvládol fyzicky. Čo pri takýchto ľuďoch? Vtedy
tam jedna vec je, že biologické hodiny, druhá vec je, že spánkový dlh, že keď som nevyspatý, tak ten treba dospať čo najskôr, ako sa dá. Čiže keď prídem po nočnej službe a môžem si dať rovno šlofíka, je lepšie urobiť to, nečakať na víkend. Takže dospať sa čo najskôr. A lenže ak mám nejakú chorobu napríklad, pre ktorú spím zle a musím stále spať šlofíkmi veľmi dlho, môže mi to tiež narušiť biologické hodiny. Takže som za to, aby sme sa dospávali čo najskôr, ako sa dá. A potom, pokiaľ ide o ten režim, ktorý som už teda spomenul, s tým načasovaním, tak je dobré tiež sa k tomu vrátiť hneď, ako sa dospíme. Mm-hmm. No, z toho mi vychádza ale to, že keď niekto vstáva pred 6 ráno, tak vlastne mal by to robiť pravidelne a tým pádom musí ísť skôr spať, takže jeho okolie z toho asi radosť mať nebude. Ešte by som dodal, že netreba sa rúcať alebo stavať k tomu fanaticky. Ako keď stávam každý deň rovnaký čas, ja môžem byť unavený v inom čase, áno, tak idem spať buď, keď si to môžem dovoliť, alebo keď som málo spal, tak napríklad na druhý deň idem spať o niekoľko hodín skôr. Áno, tak aby som to dospal. Takže, a keďže nežijeme v ideálnom svete a málo kto má ten luxus, že má kontrolu aj nad začiatkom dňa, aj nad koncom dňa, tak preto ja by som zdôraznil držať sa toho režimu vstávania a ísť spať vtedy, keď som unavený, alebo si to môžem dovoliť. Áno, minimálne to treba vyskúšať, aspoň to pravidelné vstávanie, keď sa to dá. Keby sme chceli zaspať, tak je teda nejaký špeciálny cvik. A teraz by som vás chcel poprosiť, aby ste nám ho ukázali, čo teda máme robiť, aby sme čo najskôr zaspali a čo najkvalitnejšie spali. Či špeciálny, ako skôr by som povedal, že skôr účinný. Lebo to je cvik, ktorý ako poznáme, si myslím, od detstva, len málo kedy používame. Práve preto, aby sme lepšie okysličili mozog, my potrebujeme tie krčné primárne svaly, aby sme trošku uvoľnili. Čiže ten cvik by mal byť v podstate tri základné polohy, čo sa týka krčnej chrbtice. My sme sa dohodli, že Tomáš ako to predvedie, že urobíme predklon, záklon, nádych urobíme záklon a výdych predklon. Pomaly, kľudne, aby to nebolo, že rýchlo, rýchlo. Práve toto vieme urobiť. Ďalšie je úklon do strán, ako na jednu stranu, na druhú stranu, takisto pri výdychu, ako ideme do úklonu. Tak, a ešte tretia je rotácia. Na jednu, na druhú stranu. Pozrieme sa cez ramena, pomaly, kľudne, bez toho, aby sme zdvíhali ramena. Veľakrát to je problém, že dvíhame celý ramenný pletec. Takže aby sme celú túto hornú časť, takzvanú hornú apertúru, ovplyvnili a uvoľnili. Čo ak pri týchto pohyboch pociťujem nejakú bolesť? Samozrejme, odporúčam ako konzultovať to aj s odborníkom, lebo krčná oblasť je veľmi citlivá záležitosť a nepotrebujeme to dohnať dovtedy, kým prestanú účinkovať už aj lieky a už potom iné zákroky treba riešiť. Áno. Ja vám ďakujem pekne za rozhovor. Inak, ak náhodou pociťujete nejakú bolesť, tak aj na tú pomáha kvalitný spánok a ja verím, že po rozhovore s týmito pánmi ste získali dosť informácií na to, aby ste sa najbližšie vyspali čo najlepšie. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dobre spíte.